Zdravím ťa, Nataša. Nastali sa a čas a tmavé časy. Počítače sa vrátili. Začalo to všetko, keď som bol ešte na vojne. Som plukovník Milan Bačík. Ako vám môžem pomôcť? Plukovník Bačík útočia na tento vlak. A viete, kto útočí, slečna? Počítače. Chcejú začať vojnu s nami, s Vietnamom. S tou slečnou sme útok zastavili a žiadna vojna nebola. Až doteraz, keď sa počítače vrátili. Musíme ich zastaviť, Nataša. A teraz spolu. No jasné, do Bačíka. Zbraň na porazenie počítačov je jednoduchá ako informácia. A teraz uvidíte, vy pobehlíce. Pobehlíci. To slovo sa mi páči. Plukovník Bačík. Teraz mi zaplatíte za pozastavenie našej armády. Radšej by som pil alkohol z tvojej mamy úrny, ako nechal vás ovládnuť Vietnam. Ale do Bačíka s tebou Bačík. Teraz predsa nie, Nataška. Teraz pracujeme. Moja hlava. Kde to som? Neuveriteľné. To som ja zo 71. Takže ja som v budúcnosti? Teodor Bačík, môj otec, by vypil oveľa viac ako vy, Nataša.